Vítam vás, nech sa páči, prejdite si. Poďte s nami. Prejdeme. Tak, no, niekto točí, niekto nosí. No. Ja točím, vidno to. Pozri sa na seba. Pozri sa na seba. Ty točíš. Ja točíš. No, ale niekto je už skoro najnovší. Som to ja? Som to ja? Nie. Je to chata. Prejdite si, kľudne si prejdite. Jablčka tu všade všetko majú. Krásna príroda v Žitavanoch. Sa tu zakopnem a bude No. Telefón, Sáša. Aby som si vybral. Kde máš telefón? Vo vaku. Tak podržte mi to. Ktorom? Veľký zipzotor z vrchu. A ten malý potom. Nestihlo dievča zodporiť. Martin. Nevadí. Pokračuj. Ty, ale si ma dobre založil. Dokedy to chceme robiť? Tu ty si sa triasol aj s kamerou, videl ti to na úsmeve. Pálko, poďal. Dobre. Tak dohodneme sa odtiaľ. Poďal. Dobre. Do konečna.